Tak my priatelia, v tejto chvíli vás vítam u dnešného videa. Nachádzame sa v Košiciach v Guest klube a práve začala dnešná stužková slávnosť. Ako vidíte, moje meno je DJ Dušan Dovičár, som z Revúcej, na pôsobí naozaj na som Slovensku. No a v tejto chvíli, nech sa páči, ukážeme si rôzne ilustračné zábery z dnešnej stužkovej. Nasvietenie, moderovanie, videoprojekciu. Je to naozaj super zvuk, nachádzame sa v Guest klube v Košiciach, to znamená, že tu si DJ nemusí nosiť naozaj vlastný zvuk, sú špičkové probedne a ukážeme si, ako to naozaj super hra, nech sa páči, poďte spoločne so mnou a vám sa určite všetci na čo tešiť. Ahojte. Prichádzajú hlavní účastníci našej stužkovej, super muzikant, zdravím ťa. Kamarát sa pýta kamaráta, počujem, akú máš frajerku, aká je v posteli. A on hovorí, tak čo ti poviem, jedni hovoria tak, druhý tak. Ja, až teraz som pochopil, došlo. Celý čas ideš, hej? Hej, to si idem celý čas, ale... Tak vážne diváci, v chvíli akorát ide prezentácia na dnešnej stužkovej. Hore máme zabudovaný projektor a z neho pekne elegantne idú fotografie. Akorát prichádzajú hostie, približne 17:45. Pomaly sa nám plní sála, no a potom bude slávnostný nástup našich maturantov do tejto krásnej, nasvietenej sály. Nech sa páči. Ideme ďalej. No a takýmto spôsobom vyzerá zákulisie. Teraz budeme my variť tú najlepšiu muziku. Fotografi fotíte najlepšie fotografie a kameramen robíte najlepšie videá.
slzami zabije ťa. Spievať ona dobre vie, výškami nás lásu. Neobsedí na intrávu, ide domov, kde má mamku. Svetlo v noci zasvieti a duch si spí odletí. PS1. Čo? Ja nechápem. PS2. Aj tak nechápem. Navždy sa zachovám, a Keep talking.